Trojročné deti zapísané do triedy od začiatku cítia prepojenie medzi domovom a triedou, keď sa zapájajú do činnosti reálneho sveta, ktoré vidia doma. Príprava jedla, leštenie striebra, utieranie stola. Učenie takouto formou im pomáha získavať okamžitú istotu vo vlastnú nezávislosť. Nezávislosť napomáha rozvoju sebavedomia. Túto oblasť Montessori študijného programu nazývame praktický život. Je navrhnutá tak, aby umožnila deťom fungovať samostatne. Slúži na zlepšenie koordinácie pohybov, rozvoj motoriky a získanie koncentrácie. Montessori vzdelávanie kladie dôraz na individuálne učenie sa detí. Vzdelávanie prebieha v špeciálne pripravenom prostredí, vybavenom didaktickým Montessori materiálom. Deti sa učia vlastným tempom, načúvajúc svojim vlastným potrebám podľa vlastného vnútorného vývinového plánu. Triedy sú heterogénne, sú v nich deti od 3 do 6 rokov.
V Montessori prostredí prebieha vzdelávanie prirodzene, presne ako v rodine, keď mladšie deti vyhľadávajú pomoc u staršieho súrodenca. Staršie deti sa učia poskytnúť pomoc mladším a zároveň si pritom upevňujú nadobudnuté zručnosti. Ďalším prínosom pre staršie dieťa je budovanie vodcovských schopností. U mladšieho dieťaťa sa vzbudzuje pocit rovnocennosti a odpozorovaním sa učí rýchlejšie. Chce vedieť to, čo už vedia starší. Pomôcky pre rozvoj zmyslov umožňujú deťom objavovať a rozvíjať všetky zmysly. Cez tieto cvičenia sa dieťa učí klasifikovať prostredie. Učia sa postupnosti radov, od najväčšieho až po najmenší, od najtmavšej farby po najsvetlejšiu, objavujú nepatrné rozdiely zvukov, rozmerov alebo povrchovej štruktúry. Neskôr skúmanie týchto materiálov umožní dieťaťu vyvinúť si lepší zmysel pre priestorové spojitosti a vybudovať základy pre štúdiu geometrie alebo dokonca aritmetiky. Trojročné dieťa sa učí cez cvičenia praktického života dodržiavať určitú následnosť krokov, ktoré smerujú k dokončeniu aktivity a každodenných úloh. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Toto logické myslenie na to, čo je potrebné urobiť ako nasledujúci krok, pripravuje dieťa pre matematiku. Špecializované materiály určené na manipuláciu, používané v Montessori metóde na vyučovanie matematiky, spôsobujú premenu abstraktného na zmaterializované. Dieťa sa učí číselné zobrazovanie množstva. Použitím praktických materiálov s vlastnou kontrolou chyby si dieťa osvojuje operácie sčítania,
odčítania, násobenia a delenia s ľahkosťou. Staršie deti sa spoliehajú menej a menej na konkrétne materiály a začínajú myslieť abstraktne. Po skončení trojročného vzdelávania v Montessori triede bude dieťa po celý život nachádzať v matematike pôvab a krásu, pretože každá nová skúsenosť je budovaná na predchádzajúcej. Dieťa nikdy nepociťuje, že učenie matematiky je boj, pretože začínajú s manipulatívnymi a zmaterializovanými pomôckami skôr, než sa dostanú k abstraktným konceptom. Takisto prístup k písaniu a čítaniu je založený na použití praktických materiálov. Deti sa učia fonetické zvuky abecedy, ktoré používajú na tvorbu slov. Šmirgľové písmená sú obkresľované dieťaťom a ukladajú sa tak do svalovej pamäte ako príprava pre písanie. V priebehu trojročného vzdelávania sa deti naučia čítať a písať bez námahy a s radosťou.
číta a číta. Ema je podstatné meno. Knihy sú podstatné meno. Mala je pridávne meno. Číta je sloveso. Medzi 3. a 6. rokom veku dieťaťa, počas kľúčového raného obdobia, Montessori rešpektuje dušu dieťaťa, vďaka čomu vychováva nezávislé, sebavedomé, vyrovnané a šťastné osobnosti. Umiestnenie dieťaťa v Montessori triede vytvára základy, ktoré sú oporou pre dieťa po celý jeho život.